There you go, little guy. And only 800 more frames to go. No way I'm getting through tonight without some coffee. Probably some downstairs. Ahojte ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videu. A dneska si zahráme hororovku. Prečo hororovku? Lebo sme získali 20 odoberateľov. Som veľmi rád za 20 odoberateľov. A keby ste sa tak náhodou pýtali, že jakú hororovku, asi možno také obrázky tu vidíte, tak pod názvom je to Bandy. Možno to poznáte, ale ja neviem, či to poznáte. Takže mohli by sme sa pustiť do tejto hry. A užite si horor, ktorý neviem, či sa budete bať. Ako nemusíte to pozerať. Samozrejme, to nie je povinné. No a my si máme teraz ísť predáku kávu. Káva. Takže my si môžeme... Tu sa čo nájdeme? Nie, nič tu není. O! No takže mali by sme si ísť pre kávu. To sme my. To dobre vyzerám. A hráme za takú ženu a... Tak teraz si pôjdeme pre tú kávu. Dobre, otvorili sme si dvere. Dobre. Automat. Kola. Kola tu je. Máme ísť tam. A tiež ja som sa zlakol iba pri začiatku a už ma to straší. No dúfam, že ste na tom so mňou. Aha. No prší. A búrky sú. Idem, otvárame dvere. Really? They locked me in. Good thing I brought my own key today. Oni sú zamknuté, tie dvere. No my máme teraz naspäť, super. Teraz ma tam tak zabije a budem vriť. Who put this here? Bolo to tu, alebo nie? Fakt? Dobrá. Typujem, že to tu asi nebolo. To teraz ideme pre kľúče. Here's the key. Tá búrka, bože. Som sa trošku mykol. Teraz máme ísť tu zase. A ideme si otvoriť dvere. A poďme si pre kavičku. Takto v noci robiť v robote ešte. Aj neviem, či to je noc. Tam sa dačo hýbe. To nevyzerá moc dobre, a ešte to tu bliká. No, čo je toto? Zase som sa mykol. Bože, čo je tuto? Aha. A máme ísť asi tam. Ja sa trošku bojím, že tu je toto a my máme ísť do výťahu. Ale nikto tu není akože. No, tak neviem. Tak ideme do výťahu. Trošku si počkáme, zatiaľ nikto nejde, super. Trošku sa šviní výťah. Už sa ale bojím, aj keď som na začiatku. Dobre, stlačam tlačítko, stlačam. Dobre. Wilson! You scared me to death. I'm sorry, my dear. Didn't mean to frighten you. You're working late tonight. A pretty girl like you shouldn't be wandering around all by yourself. Mind if I step in? Of course not. Thank you. Audrey, you look like you could use a little company. Dobre. So, it's been really nice this past week. Just beautiful. Gorgeous. Asi nás balí. What was that?
Please tell me we're not trapped in here. Don't you worry, my dear. It's just a little short in the system. Happening a lot this past few days. No need to fret. Let's see what we can find. Come along now. Old Wilson will protect you. Teraz si hovorím, že kde to sme. Neviem. A je tu tma. Tento týpek nevzerá moc dobre. Sa mi zdá, že nás asi zabije. Lebo nemal oko, mal oko, ale také... There we are. Just a few more switches to throw. Follow me. It will be perfectly safe. Prepáčte, že som sa tu trošku sekol. Lebo začal rozprávať. No a mne sa zdá, že bude taký zabijak, lebo nemal oko. No, má oko, len také biele, ako že nemá to, neviem, jak sa to volá. Ale to je taká zbierka toho Bendyho. Lebo to je toto, bože, jak sa to volá, ja som zabudol. No, potom tu je ten pes. Tiež neviem, jak sa volá, taká gitara. Taká pekná malba. A my asi pôjdeme tuto. Teraz zase sa porozprávame. Tak neporozprávame. Poď, čo je tu? Tam je tá mašina asi. Čo máme spraviť? Porozprávať zase? Looks like someone's been messing with the exhibits. There should be something on each of these pedestals. Audrey, sweet Audrey. Do an old man a favor and go find them. I'll tend to the power. My mu asi máme dať také veci. Tuto. Tu sú také obrázky. Aha. Tu máme ešte to veci. Toto už máme. Že to je žena. Ťažko sa jej to stade dávalo preč. A to máme dať kde? Tuto. Prvú vec. Hotová. Vlastne na čo? Kto by to tam vlastne dával, neviem. No ešte tu máme pár vecí, čo tam máme dať. A máme tam dať asi toto. Potom ešte asi plišaka. Vyzerá dobre. Takého by som chcel. Čo by sme si mali také zobrať? Television. A tuš. Plný. A to je asi šéf tohto, alebo to je taký starý, neviem. To bol asi prvý, ktorý kreslil Bendyho. Čo si máme aj takú knihu asi? No, určite, keď sme ju zobrali. No, to bude asi všetko. Tak teraz ho tam poďme dať. To je plešika. A hudbu. Jak to tam dáva opatrne. A toto, tuš. Hej, to sme ešte našli, aha. Tak tam dáme knihu. Ešte poďme zobrať ten tuš, alebo jak, čo to je. Asi tu bude. Ale nie tuš, bože. Ozubné koliečko, ja som sa pomýlil. Tak máme. A ty čo tu čakáš? Ja ty tam opravuješ dačo? Dobre. Tak posledná vec. Super. On už má hotové akurát. Zajímavé.
Čo sa zase? Only one thing left to do. Pull that switch. Zapli sme takú pačku a zrazu je tma. Wilson? Audrey, the things you've set in motion. What's happening? The ink is calling us, my dear. Can't you hear it? What? Don't fret. We're going home. Stay back. Listen to me, Audrey. Pay attention to these last words. Because very soon, you will forget everything. Let go! Come find me, Audrey. Come find me, and I'll show you your purpose. I'll show you the truth. This can't be real. And now, we die. What are you doing? Oh no! No! What's wrong with my hands? What's wrong with my hands? Oh, Audrey. What's happened to you? Dobre, teraz to, čo som videl, bolo zaujímavé. Mňa by skôr zaujímalo, jak sme sa tu dostali. Neviem. Len cez ten tuž akože. Mám taký papierik. Tak len cez taký ten tuž sme sa dostali a zrazu taká veľká budova. No, to je celé pomiešané. Tak ja si skúsim prečítať toto. Keď vôbec neviem po anglicky, super. Tak, tu vám nič nepoviem z toho. Prepáčte mi. Je mi to fakt ľúto. Ale ma začal nájsť. To také trúbky. Kde sa asi zídu. Ideme mlátiť ľudí. To je napísané Welcome home. Vítaj doma. Super. Neviem, či to je dom, alebo neviem čo. Ale my už tam dávame asi do schodov chýbali 2 tyčky. Super. Takto ešte. Dobre, sme sa hore, sme posunuli. Super. No máme začať ďalšie prečítanie. No to je až moc dlhé. Prepáčte mi zase. Lebo ja neviem po anglicky dobre. No zase tu máme dačo na prečítanie. Dačo Joey a Jack. No, ale zase prepáčte, bohužiaľ. Ja neviem po anglicky vôbec. A Bendy zase. Máme ísť za stále rovno ešte. Takto tu je. Trubky zapoli, alebo čo? Ventilátory. Ja to toto zapolo. Zapojilo. A tam je takto pavúk. Pavúk Ernest. Ja som sa dosral. Ježiu! Maria. Prisahám, že som sa posral. Ale aký nechutný je. Bože. Vy sa mi budete smiať. To je až moc hororové. No neviem, či to je až také hororové. Tu je taký kazeťak. Kde máme ísť?
Dobre, dobre, aha. Myslím, že som sa postaral. Jež, že som sa zlakol zase. To je také slabé jumpscary, ale tak aj tak som sa postaral. Čo tu také máme? Slepá ulička, super. Gratulujem. Jaká veľká budova. No, taká veľká miestnosť. Až tak tu bol. My teraz máme ísť kde? Taká pekná fontána je ináč, samozrejme. Pôjdeme hore schodami. Toto je čo? Zapnúť. Ale je to kope, tak to nič. Aha, máme ísť tam hore, aha. Nikto tam není hore. Ježiši Maria, ten bol mŕtvý, nie náhodou? Ak si pamätám, tak ten bol mŕtvý. Prisahám Bohu. Máme utekať, super, áno, to som si všimol. Do ukrytu. Dobre, fúha. Ježiš! Zase vám zlakol, veritíš. To ale nechutný je. To čo máš? Železnú guličku v tom oku. Zaši to oko. Tak to ešte spieva. Trošku sa bojím. Ja si ešte trošku počkám, nech asi neviem či... Dobre, tak ja už pôjdem preč. Aha, toto je jedlo, aha. Ktoré nás vie healovať, super. Takto ja fajne viem teraz, kde išiel. No to mi je teraz jedno. Otvoríme si čestku. To je jedlo, tam, kde nič nebolo. Všimol som si to. Tak to na mňa hovorí. It's not so good. Easy now, I'm not gonna hurt you. It looked like you needed some help. Don't touch me. What are you? Ugh, what is this horrible place? Yeah, I remember my first day down here. I know, it's scary. But you're actually pretty lucky. The machine could have turned you into a searcher. You mean that thing that attacked me? No, that's a Piper. And he's part of a gang, so be careful. I don't understand any of this. I can't think. It hurts. You'll catch on pretty quickly, if you can stay alive. Lesson 1. Searchers don't have legs and they tend to swarm. Look, it's not good to stay in one place for too long around here. Keep moving and stay close to the shadows. Take my advice. Head to the upper levels. It's safer there. Can I come with Nie you? rozumiem. You can't. I'm sorry. I have a wolf. He doesn't care for strangers. A wolf? Like I said, you'll catch on. Good luck. I hope we meet again. Oh, and one more thing. Above everything else, stay away from the ink demon. What's an ink to je kto? demon? Oh, you'll know him when you see him. He likes to smile, and he kills anything that moves. Wait! What's your name? They call me Alice. I'm not very fond of it. I'm Audrey. Well, Audrey, welcome to the studio. Aha, takže my sme v takom štúdiu a povedala nám, že veľa šťastia. Tak som zvedavý, jak nám to pomôže. Tak poďme asi ďalej ešte. Tak máme ísť teraz tam hore. Tak trošku sa zabeháme. To neuškodí tejto žene. Možno. Tak poďme hore. No a čo máme tu hore robiť? Ďalší papierik. Aha. Dobre, nič som nerozumel. Dobre. Takže sme tu. Aha. Fuj, ako vyzeráme. Škaredo. Smutná je z toho. To mi je ľúto. Ale ja za to nemôžem. Ja som sa zlakol. A to je iba tá drevená postavička. To je zase sa. Dobre. Ďalší kazeťák. Ale ten zase preskočíme. Čo sa môžem tiež schovať? Čo je toto? Security locké.
A to kde mám nájsť? Tak, to mi trošku potrvá. Už som zistil, ono to bolo v tom kazaťáku. A je to 451. Dobre, ako, tak som nemal trošku vypínať ten kazaťák. Ja som toto, to je 451. Dajme to na 4, 5 a jednotku. Aj už som mal na 5. Dobre, a dáme 9. Teraz nám otvárajú brány. Dobre. Zaujímavé. Teraz ideme dole. Ježišmaria. To som sa zlakol. Môžeme preskúmať, čo tu máme. Hej, oči tu máme, super. To je ten. To je Wilson. A teraz máme ísť kde? Aj tu sa máme vyšplhať. Ježišmária! Ježiš, to... Prečo som to teraz posral. A tu máme ísť. A čo bolo? Toto bolo. Prisahám, že som sa... Ja to proste prisahám, ja to nevládam. Ja to nevládzem proste. Tu sa máme ísť. A čo je toto? To je Employed Locker, aha. No. Smutná správa je, že toto už je koniec videa. Lebo už to natáčam skoro 40 minút. A to sme len boli na konci. Takže nezabudnite dať like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ. Čaute.